Dobre, môžeme ísť. Na ľavú stranu obídeme auta. Ešte teraz necháme chvíľočku zapnúť túto klímu, keď je šanca doprava. A na ľavú stranu, dobre? Tam, kde oni stoja, tak tam presne. Dobre, môžeme ísť, pôjdeme dovnútra a hneď sa dáme na pravú stranu. Hneď na pravú stranu. Toto je tzv. Fast lane, ktorý vlastne je ten rýchly jazdný pruh, maximálna rýchlosť 60 km/h. Na konci toho výjazdu je tej uličky je tzv. Pit exit. Ten pit exit je jasný výjazd z tých samotných boxov. Tam čaká nejaký komisár, ktorý nám povie, že či môžeme alebo nemôžeme ísť. Je dobre vždy iba zvolniť tempo. On ukáže, či môžeme ísť alebo nemôžeme ísť. Takže hore okno. Takže držíme sa na ľavej strane. Teraz príde tá prvá 100 stupňová zhruba. Okolo 50 už brzda. Dostávame sa dovnútra, práva. Ja pozerám auto. Ja viem. Dobre, postupne sa necháme vynášať na ľavú stranu a namierime na stred horizontu. Kľudne už za 5. Stred horizontu a bez pohnutia iba preletíme, hneď sme na ľavej strane. Od bielej až začíname dovnútra. Zatiaľ veľmi pekná jazda na pravú stranu. Tu prichádza to, čo som hovoril o tej plynulosti. Dobre, necháme sa vynášať na ľavú. Ostávame na ľavej strane. Brzda silnejšia, nestiame. To je to, čo som hovoril o tom, že v tom okamihu, keď brzdíme iba, keď máme kolesa rovno. Dotýkame sa tu, presne, super. Práva a musíme sa dotknúť to tesne, úplne perfektne. Ideme doľava von. Brzda, ešte brzda. Dobre, teraz sme vo veľmi nevýhodnej stope, ktorú musíme dotiahnuť sem na tú pravú stranu. Tu nás to spomaluje a už môžeme ísť plnou ľavú. Teraz prichádza najdôležitejšia zákruta a najpomalšia z pravej strany. Dobre, brzda. Keď tam niekoho máme, lebo ja samozrejme nevidím úplne presne, máme tam dve autá. Ľavotočivá ťahla, rýchla, je lepšie radšej tohoto pustiť a hneď sa dať za neho. Je tam, či nejde? Dobrá, hneď poďme za ním. Väčšinou chalani, ktorí tu jazdia, tieto obyčajné vôdzov, no, takže niekto už tam mal čiernu. Takže pozor na neho, lebo môže byť hocičo. Práve prišiel o tých svojich 30 eur a možnosť jazdiť dnes. No. Vstup na trať je 30 eur. Dobre. Takže teraz ostávame na ľavej strane. Pri 80 zhruba brzda. Potom treba dávať, dobre, to auto stopí, ostávame na ľavej strane, tak, dáme blinker doľava, aby bolo jasné, že odchádzame dole v strate. Má to auto potenciál? No to má teda. Že skôr je problém rýchlo si nájsť správny brzdný bod a všetky veci okolo, že? Jasné, no to je samozrejme. Dobre, takže vchádzame dovnútra, ostávame tuto hneď za tými bariérami na ľavej strane, dobre? Hneď za nimi. Hneď na tejto, tak aby sme nezavadzali. Super bolo. Super, paráda.